Urobiť domáce úlohy, lebo ja s bratom robím často domáce úlohy, ak teda by ste chceli. Á, ty si tá úžasná Anička. Á, dobrý večer, pán rodina. No, poďme, lebo prídeme neskoro. My sme hotové. No, nebojte sa, všetko bude v poriadku. Dobre, keby dačo volaj na mobil, máme ho stále zapnutý, dobre? Tomáš príde každú chvíľku, dobre? A ešte, Samko možno bude chcieť spať v obývačke na gauči, pretože keď tu nie sme, tak sa hore trošku bojí. Dobre, no, čo by som ešte... No? Tak, ďakujeme, budeme sa ponáhľať. Chalani. A poslúchať Aničku, dobre? Jasne, mami. Neboj sa. A žiadne bitky a hádky. Jasne. No, Luzi, poďme. Dobre, budeme sa ponáhľať. Ale nemusíte sa ponáhľať, ja mám zajtra školu až po obede. Ďakujem, Anička. Ďakujeme veľmi pekne, lebo dnes je naozaj veľmi ťažké zohnať dobrú opeku. Luzi. A ešte som sa vás chcela opýtať. Nevadilo by vám, ak by mi s chlapcami pomohol môj kamarát? Dobrý. To je Peťko. Peťko. Kámoš, mi hovoria Dika. Bolo tejto kerky. Super! Kámoš mi to robil klincom. Rešpekt. Ja som Oliver. Strašne ma rozbolela hlava. Migrena na mňa lezie, alebo čo? Dobre, skočím požičať komédiu alebo thriller.